Čaute ľudia, vítam vás v novej kapitole 7 a my sa mi rovno pustiť do Battle Royale. Ak sa pýtate, prečo mám už 4 levely, ja som už hral kreatívy a stihol som dať jednu hru. Bohužiaľ mal vypnuté natáčanie, tak si ideme to natočiť ešte raz. A ďalšia zaujímavá vec je to, že nám pridali do shopu Naruta a zároveň aj Arcane skiny. Battle Pass nám úplne že prerobili. Teraz budeme môcť každými 5 minút, takže 5 levelov mi stačí. Sa odomklo napríklad túto stránku, kde budeme môcť získať VTS skin. Takže môžeme si vybrať, ktorý skin si chceme odomýkať. Takže za mňa super novinka. A už sme v hre, takže máme tu novú pumpu. Je to pumpa, áno. Vyzerá ako zo Chapter 3 otázka, ale je to pumpa. Môžete vidieť, že akože stačí mi ju držať. Môžem držať, ale je to pumpa. Jak môžete vidieť, dáva 96 do tela, takže a do hlavy za 170, takže to OP. Potom máme tú tátku, ktorá dáva do tela za 67, do hlavy za 110. A my sa ideme pustiť do nového landingu surfovania. Je tomu tak, zničili na Battle Pass, je mi popravde ľúto toho našeho busara. Chudák, mi ľúto. A pozrite, ako pekný slide urobím. Je to sranda. Za chvíľu nám majú pridať asi naspäť Battle Pass. Máme teraz také questy, ak môžete vidieť na hore, že z česiek môže vám padnúť. Dobre, mám 2 jabka, tak to nie je dobre, Ale môžete vidieť, som teraz odomknúť 8. súčiastku z autobusu. Takže takto sa bude plniť. Normálne ráno z čestiek vám môže padnúť. Je to vecičky, takže vidím, že tu máme Kill Bill katanu, takže idem si rovno zobrať. Máme tu aj snajperku, ktorá bohužiaľ nie je až také OP. Nedáva one shot damage. Ale popravde sa mi páči táto grafika, ale je to také ako Chapter 5 pomaly, sa mi podobá. Táto mapa ako Chapter 5 skôr. Čiže idem si tu dať jeden kill. Vidím, že tu máme legendary pumpu, tak to je úplne, že masaker. Tak ideme si rovno zobrať tú našu Kill Bill katanu. Je to niečo podobné ako pri Star Wars, ale ja sa neviem nejak napasovať. No, konečne. A je to tu. Ja som Kill Bill nikdy nepozeral, takže neviem, ako to vyzerá. Ale máme tu 3 bossov, čo viem. Mám jedno HPčko, tak to nič. To nie je dobré. Netraf ma. Jedno HPčko, tomu nechcem dostať. Sú tu nejaké náročné na HPčky, ja. Ja neviem prečo, ale mám stále niekedy neviditeľnosť. A je to tam! Vykilul som si to pekne. Takto sa mi to páči. A máme tu moju obľúbenú M-ku. Takto sa mi to páči. A je ten môj... Tu mám rád. To nechcem. Dual pištolky si zahráme neskôr. Ja dám si poriadne, vyhľujem sa, nech máme aspoň HPčka. Ideme tým novým movementom, ktorý je úplne že OP. Odporúčam hrávať. To je jeden z najlepších movementov a zatiaľ, čo som videl.
Je to strašne OP. Hlavne keď skáčeš nejaké výšky. Myslím si, že má veľmi dobrý loadout, lebo pozrite sa. Mytická MK, ktorá má ešte scope. Toto je jedna z najlepších AKčok v tejto hre. A ideme si otvoriť airdrop, ktorého padajú extrém veľa goldov. Neviem na čo. Easy, ale to mali byť dve hlavy. Či si vymýšľam, lebo podľa mňa to mali byť dve hlavy. Ďalší minus. Včera mi proste potom nešli lobička. No nič. Máme tu golfové vozíky, jak sa pozerám. Super. Jaké mám šťastie. Zatiaľ jediné auto, čo som stretol. Som úplne, že pri kraji zóny. Mi sa strašne páči, že teraz všetci pôjdu za mnou. Len kvôli tomu, že je zóna. A tam je jeden. I toto je podo mnou. Tak to som úplne, že vyhral. Len to, že ide do zóny, sa mne páči. Kámo, tak to bolo čestné. Kde je? A tam je. OK. Tak to sa mi nepáči. Kámo, tak ja som bol úplne špatný. To je tento boss. A stopanie double pumpa. A môžem si claimiť tento medailon. Takže ja mám ohromné šťastie, že som ho získal. Bossa. A stávam sa namáchaným typkom. Ale mňa by zajímalo, či môžem mať dvoch bossov. To som videl. Kámo, to takto sa mi nepáči. Legendary Česká!
Tak toto je mašina. Toho som dal. Pekne preč. Vyzerá to, že je iba... Kniha! Tak ten ma dal úplne, že na jedno hapko. Kámo, druhé miesto, no nič. Ten hnusný spamer. Vyšu. Easy. Slabý. Bot. Klasika bot. Ale ten hráč bol celkom najetý. Že ani moc nie, ale som sa ho zlakol. Tam videli ste, jak som držal to a nechcel mi to strieľať, ale ja som si myslel, že mám túto tacku, ale nie je tomu tak. A nikam nepôjdeš. Super, idem na toho bossa. AK hráča. Tak, ja som frajer. Všetci pôjdu za mnou. Za to snaží niekto obiť, však? Počkaj, to by ma zajímalo. To dáva 101. 75. Ej, a máme tu win! Takže takto sa to hrá, no. Máme tu prvý win v kapitole 7. Úplne, že vyhra úplne narachana. A my sa ideme pozrieť do lobby, či sme dostali umbrelu. No, takto sa mi to páči. Tak máme tu win a poďme sa pozrieť, či sme dostali vôbec tú umbrelu, lebo bol by som rád veľmi. A je to tu. Dostal som tento emote za tie questy.
to je také filmové ako štúdio, noviny. A potom to je tá nová Umbrella. Taká popcornová, že tým, že to je Hollywood, podľa mňa to dáva zmysel aj do... Taká, ktorá by išla na vianočné skiny skôr. Takže môžeme skúsiť dať jedno kombičko. Tým, že máme Winterfest, tak máme sa na čo tešiť. Asi Snooddogovú vlastnú pikexu a dáme tu ten popcornový. No, celkom pekne, a že pozriem, či nemáme nejakú... To nie je zima. Asi krajšia je... Ako táto, podľa mňa ešte hodí sa viacej táto. Tým, že to bude Vianoce, ide to k tomu. Ložíme si ju. Takže ľudia, ľúčim sa s vami. Máme tu rovno aj kombičko, aj vín. A nezabudnite dať like a odber so zvončekom. Každej podpory si veľmi vážim a zatiaľ čau.